Dnes uvidíte. Počkaj, nepiješ, neješ údeniny. Čím sa živíš? Spánkom. Bol zachránte Willyho, on zachránil tresku. Mám pocit, že chalani dobre vedeli, že v mojej ladničke toho nebude úplne veľa. Príjmaš moje ospravedlnenie teda, hej? Okay. Jak rúžu. No aj to smrdí ako rybičky. Áno. No. Lepšie už z toho nedostane. Ja vám prajem krásny, milý ústretový, slnečný, priaznivý deň, kurátka. Práve ste si zapli najnovšiu epizódu show od Kauflandu Čo máš v chladničke? A dnes bude naším hosťom kreatívec v marketingu, hudbe, ale rovnako vo fashion, Jakša. Čau, Jakša. Ahoj, zdravím jedného druhého. Michal Novotný, známy ako Jakša, kreatívny producent a hobby športovec, ktorý stojí aj za svetoznámym hudobným labelom Fuck Them alebo vizuálnou agentúrou Love Them Works. Miluje módu, umenie, šport. Je aj niečo, čomu sa nevenuje? Som zvedavý, ako je na tom s varením. Tuto zo Strico ti preilustrujeme na kompletku chladničku. Budeš nám pripravovať jedlo a to pripravíš na základe toho, akú tému si vylosuješ. OK. A na záver to všetko ochutnáme a zhodnotíme. Môže byť? Poďme na to. Jakša, ukáž, čo máš v chladničke. Poďme sa na to pozrieť. Svezam, otvor sa. No hľa. Pán má dostatočný pitný režim, vidím, ale vieš o tom, že alkohol moc nehydratuje. Pre návštevy. Za mňa máš bod. No, chladnička u mňa slúži primárne na chladenie nápojov. Potom ma hneď dostalo. Čo je toto? Kombuča. Á, výborne, čiže zelený čaj a ešte sú tam aj fermentované srandy, čiže zdravé baktérie. Super vec. Mňa hneď toto dostalo. Toto je tiež fermentovaný čaj. A ja mám rád tento fermentovaný čaj. Čo je toto? To je almond krém. Ono v skutočnosti, keď sú tam že len orechy, je to v pohode, ale orechy sú dosť bohaté na tuk, čiže takých 100 gramov máš 600 až 800 kalórií. Opatrne s tým, že je to ešte namleté, tak sa ti to veľmi rýchlo strávi a potom relatívne rýchlo vyhľadá. Opatrne, daj si radšej tresku. Treska je vždycky taká záchrana, keď náhodou ma prekvapí hlad. Bol zachránte Willyho, on zachránil tresku. Badumc. Ešte je dobré občas tú tresku že skombinovať s koticínom. Máš tam tým pádom trošku viac bielkovín, trošku menej tuku a stále tá chuť je dostatočná. Čo sledovať na potravine? Nutričné alebo aj výživové hodnoty, ktoré hovoria, koľko je v tom jedle energie, z čoho je tvorená, sacharidy, tuky, bielkoviny, koľko je tam vláknin. Toto? Kapustová voda. Návšteva má šampanský a ty si ideš a ja idem do kapustovej vody, presne. Moc dobre, ale toto je výborné, pretože toto vyzerá, že tam nie sú žiadne nejaké pridané látky, bez konzervantov, bez všetkého. A kyslá kapusta je veľmi fajn na trávenie. Toto je čo? To sú filmy do foťaku. Dobrú chuť? To akože s čím to ide? To si natieram na chlebík. Kámo, však ty máš takú podobnú chladničku, aké akurát udeniny ti tu chýbajú. Udeniny som prestal úplne jesť. Nepiješ, neješ údeniny. Čím sa živíš? Spánkom. Tieto sačky sú čo? Zázvor. To sú masky japonské a korejské kombinácia. Akože keď ideš volačo vykradnúť večer? Áno. Variť z toho asi nebude, ale že by bol z Jakšu beauty influencer? Ale čo z toho navaríš? Jakša, takže pred sebou máš vajíčka. V každom z tých vajíčok je jedna téma. Poprosím ťa, otvor to, rozbij vajíčka a prečítaj tému. Čo myslíte, čo to dnes bude? Ja by som si pozrel, ako Jakša navarí z tej kombuče a píva nejaký dezert. No najviac ma oslovilo toto, biele. Jasné, to sa pozrieš a vidíš. Dobre, takže horoskop. Nutričné hodnoty. Priprav si chutné a nutrične vyvážené raňajky. Musia obsahovať všetko, čo telo potrebuje. Sacharidy, zdravé tuky, bielkoviny a dostatok vitamínov. To si spravím jeden proteínový drink? V priemere by mala dospelá žena prijať zhruba 2000 až 2500 kilokalórií za deň, muž zhruba 2500 až 3000, niekedy viac. Máme pre teba takého žolíka. Toto voláme Magic Box od Kauflandu a pointa je, že vnútri máš samé zdravé potravinky a ja ti dávam takú možnosť vybrať si 3 ingrediencie. Vyberám samozrejme avokádo, takže zdravé tuky. Vyberám nejaký sacharid, lebo ten sa u mňa doma moc nenachádza. A šalát. Keďže sa bavíme o raňajkách, mám pocit, že chalani dobre vedeli, že v mojej ladničke toho nebude úplne veľa, takže Magic Box bol nabitý. Takže čo z toho bude? Avokádový toast s poširovaným vajcom a k tomu ešte proteínový drink. To znie Môže fajn. byť? Frajerské. Tak to budú raňajky šampiónov. Budeš mať na to 30 minút. Za 30 minút si dám 25 minút sauny a dokončím to. Silné slova. Poďme na to. Pome. Ale také normálne jedlo, máš nejaké obľúbené, že čo varí? Jasné, fašírky mám rád. A samotné.
s úhorkou, fašírky s chlebom, fašírky zo zemia. To je strašne široká škála fašírek. Prepeličite, z toho ti spravím mini voľské oko. Trošku octa. Neviem, čo presne to má spraviť. Rýchlejšie ti to uzavre to vajíčko. To som chcel povedať. Áno, áno. Tento toastík si pripravujem na jednom stage, aby skončil na tom druhom. Na druhom to už je do backstageu. Áno. A popravde nie je to žiadny nejaký trik, ale prišlo mi to cool. Áno. Vybral si za mňa celozrnný toast, čo je pre mňa že ideál, komplexné sacharidy, vlákina pre športovca top, nevyhnutná energia pre svaly a pre mozog. Ospravedlňujem sa, že nie sú v celku, ale nemám tie nožničky na prepelčie vajíčka, takže bohužiaľ to bude musieť vyzerať takto. Ospravedlňujem ťa, je to v poriadku. Príjmaš moje ospravedlnenie teda, hej? Okay. Je v rúžu. Cool. Strýco je dnes v dobrej nálade. Spravíme vír. Do druhej strany. Máš veľa práce? Vieš čo, mám pomerne dosť práce. Posledné 2 roky som robil tak menej, lebo som sa sústredil na šport. 2 roky ti to trvalo? Kým som sa naučil bicyklovať, niekomu to trvá kratšie, no. Ja som sa to tak za týden naučil. Prepáč, ty máš notebook namiesto desky? Áno. Na krajane? No, ty nekrájaš na notebook? Väčšinou nie. Avokádo tiež ideš variť? To zostaneš čerstvé, pekne. Keď avokádo je známe tým, že má viac tukov, v skutočnosti má asi 160 kcal na 100 gramov. Nič nerobíš zle. Ja som čakal, že niečo bude také, čo budem vychýchávať. Ti dám viac priestoru, či čo by si mohol komentovať? Napríklad, že osoliť olej, jak sme to videli. Pekne si ho nakrájal. Toto možno ideme na druhý krát. Ukáž. Pohode. Chcel by som ti povedať, že my budeme hodnotiť aj vzhľad toho jedla. Ja tiež akoby hodnotím vždycky vzhľad jedla. No hej, ale nevypadá to tak teraz. Čas začať robiť proteínový drink. Dosť. Bez proteínov ani na krok. Tak som trošku rozlial. Miško bude rád, a tieto proteíny, akože dám si, ale... Nejdeš si to úplne, hej? Zíde ešte. Rozumiem, no, vyskúšaj to tak, no. Tak. Myslím, že už by sme mohli byť, lebo sa nám stane to, čo sa nám stalo s tým prvým. Stalo sa? Podľa toho, kto bude strihať toto video. Tomu vajcu by som sa moc nevyjadroval, lebo som si istý, že ho vystrihnete. A ja som si istý, že ho tu určite necháme. Estetik bomba. Vlastne ešte juice som ti slúbil. Na toto je... Jareko, s tým sa ovládne zem. Že som dal akurát. Trefil, úplne. Fine dining level. To už vyzerá lepšie, ne? Čo sa týka šalátu, super, chutí to šťavnato, je to cenovo dostupné a má to aj nejakú vlákinu. To je také japonské korenie na rýžu a vajcia. Vypadá jak pre rybičky, nemáš to pomilené? Tie nápisy nejaké? No aj to smrdí jak pre rybičky. Áno. No. Ja si myslím, že môžeme servírovať, lebo lepšie už z toho nedostane. Tak poďme na to, Jakša. Čo hovoríš na tú estetickú stránku strýco? Veľmi to vystihuje ten pojem toho, že čo je umený, že nikto neví. Čekíme si to. Vajíčka, bielkovina, aj tuk, žltkotuk, avokádo, tuk. Pozor, že tie tuky sú dobré a zdravé, čo tam máš, len si treba uvedomiť, že z energetického hľadiska majú relatívne veľa energie a je toto isté. Jedna vec je, koľko energie príjmeme za deň a druhá vec je, že v koľkých jedlách a z čoho. To, z čoho príjmeme energiu, určuje, či nám to chutí, či budeme hladní a či budeme priberať alebo chudnúť v tuku alebo vo svaloch. Dobre. Prečo mi žltko všetko vytieklo? No, lebo to je náš... Takže správne správam. Počuj, ja som spoko. To na tie rybičky, čo si tam dal, toto robí zaujímavé. Že by som po tejto relácii skúsil krmivo pre rybičky miesto čierneho korenia? Vytvára mi to taký ramenový dojem. Tak si u Aziata zase na raňajku. Áno, to je pravda. Takto ja mám najradšej úplne vajcia správané na hniličku. To si trafil a ja ti nové, že opravujem to, čo som povedal, že to nie je tak dôležité, jak to vypadá. Dôležité je, aký si vnútri. Ne? Ako to vajce? Z meky. Na zdravíčko. No to je fakt, že dobré. Aj konzistentne trafené, aj to je sladké. Jedna vareška, nič moc, 2 varešky dá sa, 3 varešky par excellence. Čo dáme? Ja som chcel dať jednu, ale teraz dám 3, kámo. Takže sme sa so strýcom zhodli, je to za 3. Good job, priateľu. 3 je dobre. 3 je moc dobre. Ďakujem pekne. Jakša nakoniec prekvapil. A ja si idem dať zdravé raňajky. Teraz sa chce otevre. Podpísané, počiarknuté. Súhlasia aj ladnička. Plný počet bodov znamená, že som teda hotelovú školu nevyštudoval zbytočne. Na budúce uvidíte. To mám pre svokru, keď príde, vieš? Som doniesol tento recept originál z Mexika. Ale z basy.
Najviac sa bavím. Teraz.